že vyštartoval tým, vyštartoval aj strojník. Že rozdeľovať je v poriadku, vyzerá. Zdravotnú službu ku preteku jednotlivca, poprosím. Teraz je všetko v poriadku. Pištol odštartoval tento mladý tím, ktorý sa vydal na trať. Prudali sú v poriadku. Všetko, aj pečko je zapojené. Takže naozaj vyzerá to tak, že strojník môže naplno nasávať na spod dopredu. Tešia sa aj Beloveža, aj Zlaté. Beloveža, že je prvá a Zlaté, že má lepší pokus. Gratulujeme. Výsledný čas 28:15.